A zrazu z vesňa, čo tam bol 10 rokov, ťahalo normálne, s neho jebalo normálne alkohol. Ja som to nezažil, ale stalo sa to. Normálne s neho jebalo alkohol. A dali mu fúkať, ale nafúkal 3 pomile, ty kokot. A on nevedal chodiť. A on že tak ti jebe, tak sa to... Gučko? Počkaj, mali sme mať takú s babou jednu dilemu. 54 minus, áno? Guč, počúvam ťa. Keď si v base, môžeš tam zarábať alebo môžu ti poslať peniaze? Keď si... Počkaj, sekundu. Neviem robiť dve veci naraz, zabil som ho. Kľučko, keď si v base, podľa toho, za čo si odsúdený, ale keď si napríklad za alimenty, alebo tak, že si neplatil detskám alimenty, tak ty môžeš normálne chodiť do roboty, áno, každé ráno. Kľučko, ty mu môžeš poslať peniaze, ale on nemôže mať peniaze, oni majú len takú kartičku. Ty tam nemôžeš mať peniaze, lebo to oni by hazardovali, oni by hrali karty, pičoviny za peniaze, vieš, a to nemôžu sa tam robiť. No lebo ja som bol toho názoru, že tam máš bufet, nie? Takže máš bufet, Gučko, ale máš kartu, všetko máš na karte. Jako napríklad občiansky, taká kartička, a ty tam prídeš, priložíš a zoberieš si tvaroch, cigarety, kávu, pičoviny, vieš? Nie, ale prosím, bolo hrať, že to je pičovina, že nemáš isto peniaze. Ja nemôžeš. Isto máš, nie, že... Nie, nemáš, Gučko. Nie, nemáš, lebo by sa podplácalo. Skončili sme na tej téme, ty kokot, že... Čo keby, že naozaj tie peniaze sú a že si našetríš proste? Áno. A ideš si zavolať niekomu, môžeš si zavolať. Môžeš, no ale musíš byť dobrý, musíš poslúchať. A že by si proste zavolal ženu z eskortu a že príde sem do jeho. Že vám našetrené, vieš, za pol roka. Neviem, Guč, nevieme ťa nám nepustiť, nepustia ho tam. Tak oni pustia za tebou rodinu, Guč. Pustia za tebou rodinu a ty to musíš preukázať, že si jeho rodina, proste občiansky. Tam môžeš také to vyvolávať. Nemôžeš. Rodinu si môžeš zavolať v sobotu niekedy, keď sú návštevy, ale nie, že kurvu si zavoláš, ti jebe? To vôbec, že si normálny, to kde ste? Tam nemáš nič? Tam si proste 24 hodín na celé 15 rokov, čau! Čo ti jebe, tak to by bolo úplne, vieš, to by bol kľud. To nemôžete, ale že vôbec, vy tam nemáte ani peniaze, aby sa nemohli podplácať oni, aby si nemohol podplatiť bachara alebo tak, vieš? Lebo tam tí bachari zarábajú úplnú piču a on by sa niektorý možno nechal podplatiť a oni to dobre vedia. Tak preto to takto správame, chápeš? Oni to dobre vedia. Preto nemajú. Oni dobre vedia, že tí bachary zarábajú totálnu piču a keby tam je nejaký, chápeš, zazobanec, normálne milionára zavrú a borec mu donese kufrík peňazí, tak či jebe? Vieš, to vôbec. Tam nemá žiadne peniaze, nič. Tam si piči. Tam máš kartu. A môžeš si kúpiť tvaroch, alebo cigy, alebo kávu, alebo tak. Tak ale... Si... A tam takí tam nie sú, že boháči. V pase. Čak áno, sú, jasne, že sú. No však a povedia mu, že niekto ti to donese. Čo ti donese? No však peniaze. A jak chceš donesť peniaze, komu? No že vonku, že jak... niekto dá peniaze. A jak, kedy vonku? Nechápeš? Nechápem. Policajtovi dajú peniaze a pozor. Daj, no, daj... Jakože bacharovi dajú peniaze? Áno. Ale veď, a jak, tam sú všade kamery, ty koko, kde sa s ním stretneš, ak tam všade som máš kamery? Ale, proste, IRL, proste mimo basy, keď má voľné. Bolo poslal 2 eurá, pustia tam nejakú kurvu. Počúva. A ten väzeň ju zadaví. Nechápem vôbec. Že by sme šli proste my dvaja na kebab. Áno. Do kebabu ti strčím 200 eur. No. A ty ideš do roboty s tým kebabom, pozrieš ako že... Ale tomu bacharovi to zistia, dostane 15 rokov. Za úplatky. Ja mu to zistia. Kamera, všade kamera. A ty nemôžeš len tak hoci kedy za hociakým väzňom, že koko dneska idem za hentým Erikom. Vieš, lebo som bol s bratom, s Erikovým bratom a Erikov brat mi dal 5000 eur a 4000 si mám nechať a 1000 mu mám dať, viete, tak idem tam. Dobre, riaditeľko, idem tam. Dobre, choď. Čo ti jebe, to tak nefunguje, že to nemôžeš hoci kedy, hoci kam. Však tam si 12 hodín proste pred kamerami a robíš tam len veci, čo musíš robiť. Tam si nemôžeš povedať, že kokot, idem, ne? Maťo, ty si jeblý, Samko, ďakujem. Tam nemôžeš len, čo ti jebe? Ja som vám chcel vedieť, proste, ty si nemôžeš zavolať eskort. Absolútne, nikoho nemôžeš zavolať, tebe jebe, to nič. To tam len vyvolený môžeš zavolať si. A tam nemáš ani telefón, tam, ty nemáš telefón, tam je jeden telefón a taký spoločný. Ale to sa musíš fakt správať ukážkovo, aby si mohol zavolať. Raz za čas, ty kokot, niekomu. Ti jebe to vôbec. Tam nejdeš za one. Aha, vidíš, aký máš heriu napríklad kamoša, že ti vypne kamery? Ale to ti hneď systém proste vyhodí, ty kokot, a deve, tam máš 200 kamier. Čiže, ale že proste heri všetky vypne. Ale čo ti jebe, to je tak ťažké s kokotmi sa baviť, nenormálne sa zastavuje mozog. To, chávaň, tam máte na všetko nejaký systém vyjebaný. Na všetko, na všetko, na všetko. A keď sa to dojebe, tak je tam ďalší záložný systém a ďalší a ďalší a ďalší a ďalší a ďalší. Plus je tam 200 ľudí, čo na teba kuká. A furt je bolesť nalepený na kamerách a kuká, čo robíš, kde si ako? A hneď ti zavolá do vysielačky, čo robíš ty koko, čo robíš, jebe ti? Chceš 15% minus na 3 mesiace splatu? Ale Harry by ho ujebal vtedy, chápeš? Harry je v piči, nie je, že Harry ho môže ujebať. Harry koktal pri maturite, on je stres, kde? Tebe jebe. Ale to vôbec kam. Windows update, vie? A ty ste taký jeblý, ty koko. Oni majú na všetko proste odpoveď, ale... Uf, nie. Na Windows update nemáš odpoveď ani ty? Není Windows update, tam...
Jak mění a tam čo tam na kazety nahrávate? Vy ste jeblí! Chalani, choďte do piče, nemôžeš tam ani peniaze, ani nič. Ani Windows update, ani nič. Oh. Nič. Koľko to je strašné. To je strašné. Ja ešte staré kamery, vieš, čo musíš film do nich dával. A teraz už každý ich zvesto musíš mať vymeniť. A to nevral, že to sa nedá ojebať. Nedá sa to ojebať. Nedá sa to ojebať. To by sme mali skúsiť. Nedá sa to ojebať. Proste žiadny bachár si toto nezoberie na zodpovednosť. Lebo keby mu to zistili, a to by mu zistili. A hlavne, počúvaj. Lebo teraz ti vysvetlím, jak sa to dá zistiť. Ty to spravíš raz, OK? Ty to spravíš raz a ten bachar povie, že... Ty nie je bachar. Ten väzeň povie, že... Kámo, ty si mi dal, minulý útorok si mi dal 200 eur a keď mi ich nedoneseš zas, ja v momente idem za ďalším bacharom a poviem mu to, alebo za tvojim vedúcim a ty ideš do piče na 15 rokov. A on to musí robiť, furt. Kámo, ty keď to urobíš raz, ty už to musí robiť v kuse. A to ti neprejde. To proste ťa nachytajú. Alebo ten väzeň ťa udá, chápeš? On ťa udá. Pýtaš toho väzňa, že ja už som nestalo. Ale čo ti jebe to vôbec, to vôbec. A hlavne keď je kamoš a vedia, že bachár je nejaký kamoš jeho v IRL v živote, tak ho nedajú robiť, aby ho on strážil. Pôjdeš inde. To je všetko tam. Nemôžeš povedať väzňovi, že už sa ti stalo, že si niekedy 15 krát spadol na nožík v Minecrafte? nie, to tak to nefunguje. Čo ti jebe, čo je v piči. To vôbec, chalani, tak to tam nefunguje. Preto sú tam jedny peniaze. Tam je platidlo. Káva a cigarety. A fajka. A jebačka. Keby z Monopoly tam dali peniaze? To asi takto nefunguje. Nemôžeš tam hrať Monopoly, to sa verie ako hazardná hra. Jebe ani karty, nič. Píčo oni tam hrali. Šach. Karty si tam nemohol hrať. To je hazard. Môžeš hrať karty, ale nemôže to mať žiadny oný účel, že proste hrajú o krabičku cigaret. Hneď je to hazard. Na samotku, čau. To by som spravil, vieš čo? Zobral oné tri rolky z toaleťa. Na kreslu tam ovo cička, točil si tak na izbe. Tak to môžeš, Gucci, to môžeš, lebo vyhráš kokot. Takže to môžeš, ale inak nie, čo si... Bulo, ďakujem za dve. A že chceš jeden spin? Cigu, no to by sa dalo. A to je hazard už hneď. A Peťo, ďakujem za dve. Zdravím pán Bukvica, teda Bulica. Nejaký ten piatok som tu nebol. Sekundu, šéfo, asi sa tu strieľa, nestrieľa, okej. Okay. Lebo, prečo nejdeme zlaté veci? Aha, ja mám 300 goldov, tam môžem zdopiť. Ale proste väzeň by podplatil toho bachara. Ale veď väzeň podplatí toho bachara a ten bachar povie, že už ti to zajtra nedonesem a on povie, že doneseš, lebo ťa hneď udám a ideš na 15 rokov do basy. Chápeš? A ten bachar je v piči. Kámo, ty ako náhle zoberieš úplatok nejaký a nemáš ako zobrať úplatok, lebo nemá peniaze, žiadne nemá mať ako peniaze. Tak... Vonku má. Ale kto má vonku, ty kokot, keď sedíš 15 rokov? No jeho kamoš. Čo tiebe, chlebo, ja idem do piče s tým spíkom, ja som tak vytočený, to je nepričetné. Už jebne na to, poďme sa baviť o ružách, kaloši. Alebo o tulipánoch, v Holandsku sa pestujú tulipány. Kokot, mne je navracanie, to je hotovo. To je tak ťažké. Kokot, ja som normálne 4 mesiace chodil do tej viebanej školy, aby som všetky tieto sračky učil viebané. Jebali do mňa to právo skurvene, čo nedávalo ani zmysel. Čin inak trestný, ktorý niekto odvracia nebezpečenstvo priamo hrozece zákonu, chránim tým zákonným trestným činom. Čo som povedal? Kokot, to si musel normálne vedieť na spameť. A to som povedal 0,001%. To je tam miliarda vecí takýchto sračiek, čo musíš vedieť. Ty kokot, to je hotovo, to by ťa jeblo. To by ťa jeblo, grcaš. Fuj. Kde? Nešiel by som tam užiť ako robiť bachare. Jasne. Vedúce. No jasne. A ti hovorím, do týždňa sedíš. Ešte máš viac než tí väzni tam. To ti hovorím. To vôbec som sa neoplatil také robiť. Máš takú dôveru vo mne? To, no proste, jak to náhle by si dobral nejaký úplatok, ale tam nemáš ako mať úplatok. Nemáš tam mať ako úplatok. Nemáš ti ho tam kto doniesť. To je, to tie. V Holandsku sa pestuje tráva, ale však v Holandsku je preslávené tulipánmi a rúžami, myslím, nie? Tam sú pekné kvety. V Holandsku. V Holandsku nepestujeme trávu? To ja neviem, kto pestuje na Slovensku trávu, ale však áno, nejaká sa isto pestuje. Čo máme betónové lúky? Nemusí byť s THC-čkom, však je aj taká nejaká iná. Také nejaké konope vyjebané, neviem, aké nejaké to volá, ale však sú také one. Lá. Áno, konope, čo dávaš na to. Už nejak rýchlo ide tá zóna. Ide ako kokot, nie že rýchlo ide tá zóna. Asi zober, že máš 10 los strík a chlebo začne takto do teba... No veď to, Robo! ...som si ho kokota musel minule mutnúť, lebo som bol tak vytočený, že som myslel, že vstanem a o 6 hodín ho v tej piči tam na východe zadrhnem. Robo, úplne chápem. Teraz som to prežil, Robo. Teraz som to prežil. No tak ma rozjebal, ako dal do 4 hneď. Ja som tak vytočený, týko, že už nemám ani chuť hrať. Nie, to ma je zle. Robo, ďakujem za dve. Súhlasím. Súhlasím, ale do 4 som dal. My sme boli druhý. Super, že to boli poslední? Hej. Za joint ideš do basy? No na 15 rokov na Slovensku, kámo. Na 15 rokov, alebo na 10, alebo tak. Ale keď zabiješ 5 ľudí, tak to je tak 8.
ale za jointa, alebo tak, že, tak ti dajú, ti 10-15 za jointa, ale keď zabiješ 3-4 ľudí, tak pohoda 8 rokov 7, 9. A jebe, US554 poslal 2 eurá. Tu má... Chlapi to myslí tak, že když bude chtít vězeň podplatit, tak bude mít někoho venku, kdo se spojí s tým bachařem a předá mu eura, takže ten vězeň mu nebude Irol dávat nik, ale někdo od něj mu to dá, čili nikdo nik neví, jen on ale... a ten bachař S. Nevie to. Kámo, ale ty musíš jít za tým vězňom a ty vedúci se tě opýta, že na čo jdeš za tým vězňom. Na čo? A ty si pod kamerami, chápeš, že sa s tým vězňom stretneš pod kamerami a vězeň ti dá takto ruku a ty mu takto podáš ruku. A akože čo? A riaditeľ sa ťa bude pýtať, čo si mu dal. A oni nemajú v base peniaze, nemajú. Chápeš, takže keby tam jeden väzeň by tam prišiel s peniazmi, tak hneď ty kokot alarm jak blázen a hneď sa to ide vyšetrovať. Hneď sa to ide vyšetrovať, že kto ti doniesol peniaze a ako a prečo a kto bol pri tom väzňovi a všetko si tam pozrú, všetko. A ideš do piče. Hneď ideš do basy, kámo. To je, deti, jebe to vôbec, chalani. Tam nie sú peniaze, nie sú tam peniaze. Vôbec. Absolutne. A keď idú niekde von, tí väzni, že idú pracovať alebo tak, tak sa robí prehľadka. Oni sa úplne do hola vyzlečú a robí tam pičoviny. To vôbec. Nemáš tam ako preniesť nič. Ani ten bachar ti hovorím, že to nemá ako spraviť. A keby hoci kto dá tomu bacharovi peniaze, tak ty si tam proste 12 hodín pod kamerovým záznamom. A v kuse ťa niekto vidí. A ty nemôžeš sa len tak zobrať a ísť, ty koko, že teraz idem za týmto väzňom. A nikdy som ho nevidel, len zrazu idem za ním. Len tak zrazu, vieš, 7 rokov tu robím a zrazu dneska idem prvý deň z tých 7 rokov, dneska zrovna je ten deň, kedy za ním potrebujem ísť a pokecať. A teraz budem za ním chodiť každý druhý deň, obdeň, len tak. To vôbec, ideš do piče hneď, to serus. To ti nám vyšetri, a tam sú normálne vyšetrovateľa. V každej base máš vyšetrovateľa, viacerý tým a ideš do piče. Serus. To je, chájne, to je nereálne. To vyžijete proste v nejakej kriminálke, vieš, alebo tak, ale to takto nefunguje. Vôbec, to vyžijete v nejakom seriáli alebo tak, vieš, Prison Break, jasné, tam sa diali veci, ale tuto sa to tam tak nedeje. Tu to tak nefunguje. Keby im proste povieš, že si nerád kamerovaný? Tak nemáš čo robiť, zmizni do piče, výpoveď, tu podpíš. To vôbec. Myslíš, že by Scofield utiekol z Leopoldova? To ani, ja neviem, to čo ti jebe? Poď sa skúsiť. To museli by si nabiť. Ja som bol v Leopoldove. A IRB USS554 poslal 2 eurá. Nerobil som tam bachara, ale bol som jasne tam. Ale myslel, že sem to tak zeby miel, třeba u toho bachaře nejaké výhody. Ze bude trošku iný, nieco prehlídne a dberu to z obecného hlediska nejen na tú viec, ze mu dá peníze z ruky do ruky. Kamo, nemáš to ako robiť. Nemáš to proste ako robiť. Airbus, ťažko ti to vysvetlím, keď si tam nikdy nepracoval a bolí ma to, ako kokot vám to vysvetľovať, lebo vy hovoríte úplne niečo, čo je nereálna vec. Ty, aké by si hovoril, že ideš teraz peši na odlahlú stranu mesiaca. Teraz ideš peši na odlahlú stranu mesiaca, kúpil si si nové Nike, ty kokot, a ideš na odlahlú stranu mesiaca a ideš doma aj peši takto a kráčaš, ty kokot, a už si na mesiaci. To je úplne to isté, jak rozprávať, že donesem normálne väzňovi peniaze, ty kokot. Ťažké to je, vieš, ak to boli Airbus, lebo to mne ide mozog normálne prasknúť, lebo nejak to tam chodí a tam to je nereálne. Čiže ja neviem, jak to vysvetliť. To je nereálne. Neviem, ťažko to je, jak kokot. Ja tam chcem ísť robiť do Ilavy. No len to musíš psychotesty spraviť a veľa ďalších vecí. Výberové plány a milión pičov musíš spraviť, ale držím ti palce. Bruno, ale... vitaj v suchej rodine. No, je to ťažoba. Bruno, ďakujem za VIP členstvo, cením tú podporu, práško, díky moc. A Airbusko, ďakujem za to. No proste je to nereálne, chalani. Nereálne. Ty ako náhle by si spravil, že pondelok ideš za nejakým väzňom do nejakej cely a ešte aj nedeľu, alebo ja neviem, v sobotu, tak hneď ti volia riaditeľ, že poď, tuto ideme pokecať, na čo za ním chodíš? A čo si tu tomu dával? A tuto na kamere? A čo toto tu je? A toto? A ako? A prečo? A odkiaľ ho poznáš? A prečo si za ním išiel zrazu? A blá, blá, blá. A neurobiš nič. A potom zoberú toho väzňa osobitne, vyzlečú ho do hola a nájdu mu peniaze. Asi piči. 15. Čau. Hneď generálna prokuratúra ťa ide súdiť a ty, koho, ty si bol ešte, ty si verejný činiteľ a tebe, ty máš ešte horšie zákony, kámo. Ty ako verejný činiteľ spravíš takúto vec, tak tebe sa to počíta aj dvojnásobne. To je v piči, ti hovorím. No to serus. To je na piču. Airbusko, ďakujem za dve, Romo, ďakujem za dve a Bruno, ďakujem za VIP členstvo. Chlapci, to bolo jak ťažké, normálne som sa to potil. To vysvetliť. Mhm. Jak sa rozštierdil, čak ale to jebeš drelník. Čak počuješ ich? Oni normálne žijú, kokot Scofield na tu, vieš, ťahajú a... Či môžeš mať kurvu v base. Čo si jeme? Môžeš mať kurvu v base, jasné, motorovú pilu ti tam donesú. A normálne, že zober si motorovú pilu a porež ich tu na polku všetkých 30. Jasné, ber. Fličko, serus, to je piči, ťažké. Alebo čo keď si strčí mobil SZ do hrubého čreva? Robíš drep, kam normálne robíš drep holý. Tam robíš drep, každý deň, ani jeden. No,
Všetko ti tu pre hľadať, všetko. To, čo ti jebe, no by si musel študovať tam, 4 roky, či 4 mesiace do piče tam, v Nitre. No, ďalšia otázka, ďalšia otázka! Napríklad, keby môj brat niečo spraví, a ide sedieť, hej? Ano. A ja sa o mesiac rozhodnem, že chcem ísť robiť bachára, prihľada sa na to? Prihľada, nedajú ťa k nemu robiť. Nebudeš tam proste. Dajú ťa, nebude sa s ním stretávať. Oni ho dajú úplne do iného oddelenia. Ale ako zobrať, alebo ho môžu zobrať do oného, hej? Že áno, zoberú ťa do svojho sveta, ale nebude, on napríklad ty bude sedieť v Bratislave, hej? A ty budeš sedieť do Bratislavy, tak jeho eskortujú do piče, do Trnavy alebo niekam. A ty budeš robiť v Bratislave, vieš? Keď sú nejaký, no to sa takto nerobí, no. Nemôžeš tam byť takto. Lebo presne preto to. A keby mám takú veľkú rodinu? Že nemajú do aké basy dať? Že v každej, každej base máš brata, ty kokot? Čo ho dajú do Čiek? Kom! Nemyslím si, že proste je nejaký bachar na Slovensku, ktorý má v každej base, ty kokot, brata. Fakt si to nemyslíš. Chlapci, vy ste tak jeblí, to je príšerné. To... A čo by sa stalo potom? Chlebo, no zavolaj kokot niekomu, zavolaj normálne niekomu na generálne a opýtaj sa ich, že čo by sa ako stalo. No začne koktať, aj ten, čak tebe jebe. Bolo poslal do úra, napíš mu. Matko, nečerti sa tak, lebo ti praskne zilka a tá vykoti, kto ti dá resuscitáciu. Bulo, asi keď mi praskne žilka už, bráško, keď mi praskne žilka, tak už netreba resuscitáciu, to netreba. Boha jeho, vy ste, to je strašné. Aké majú jedlo? No, že dobré, fajn, zemiaky. Z kapustu. To je dobré. No, zemiaky z kapustu, alebo chleba dostaneš. Ale chleba dostaneš len keď robíš. Dostaneš čipsy. Viac. Čipsy, tam si môže kúpiť hrozno. Boli tam takí špekulanti. To je dobré. Boli tam takí špekulanti, že normálne si, tam si nemôžeš kúpiť, že 7 kg hrozna jeden, vieš, tam máš údel nejaký, že si to môžeš 200 gramov si zoberieš, vieš, alebo 300. No a tí kokety sa zhodli, že si 10 kúpili normálne a do 2-litrovej flašky vosk, sviečku, neviem ako, odkiaľ, sviečku, dali tam hrozno a normálne sa tam kvasili a vínko si spravili. A zrazu z vesňa, čo tam bol 10 rokov, ťahalo normálne, z neho jebalo normálne alkohol. Ja som to nezažil, ale stalo sa to. Normálne z neho jebalo alkohol. A dali mu fúkať a on nafúkal 3 bomby, ty kokot. A on nevedali chodiť. A oni, že tak ti jebe, tak sa to išlo prehľadávať a tam normálne kokot si vínečko robili. Jasné, je takýto oný, je takýto prípad. Ja som to nezažil, ale je takýto prípad. Je? Tomu ver? Chlapci, to si neviete ani predstaviť, to čo ti jebe, to by vás... Kámo, tam 24 hodín rozmýšľaš len nad tým, ako ujdeš, alebo nad pičovinou. Tak to... No, tak niekto rozmýšľal, ako sa... Káni, ja som proste som furt som eskortoval bláznov, ktorý... Máš, jak sa to volá? Nie žiletka, ale... Piče. Nie špendlík. Zicherka je to, čo sa tak otvára. Zicherka sa tak dá otvoriť, že? Zicherku. On ho nezatvoril, len ho tak jemnúčko nejako dal a omotal to úplne jemným, z trička si vytiahol proste špagátik a takto to omotal, aj ojebal to chlebom, celú tú zicherku, takto a jebol to do huby. Prehltol to, jemu sa to v žalúdku otvorilo a spravil takto 4-5 ich takto prehltol s tým chlebom. V žalúdku sa mu to rozjebalo, žalúdočné kyseliny a tam mu to dotrhalo proste žalúdok a krváca z huby a pičoviny. Tými sposlal euro z huby pičoviny, tak v momente eskort do piče, do nemocnice a on bol rád, ako kde sa niekam veze, proste 8 rokov sedel, chápeš? 24 hodín v celé 8 rokov normálne. Jemu to dojebalo žalúdok všetko a borec išiel do nemocnice a jeho tam napojili na sračky a on bol rád, ako kokot, ja som ho tam musel strážiť, ako kokot. Kto mal papierovačky hnutý? No ja? A milión takýchto, milión. Kámo, jemu normálne pol kila železa zo žalúdka vybrali, ty kokot, normálne, nerobím si piču, to by vás jeblo. To by vás jeblo. By šiel ešte na CTčko, čo by to s ním spravilo. Sú tam žiadakí špekulanti. Dimi, ďakujem za dve, nejaké linky, bratu, ideme na to. Len som slúbil budík, tak idem dať budík, ale mutem alerty. Budík. Majú možnosť vezdy cvičiť. Hodinu denne si môžeš ísť zabehať alebo tak si zacvičiť, zahrať basketbal, ale musíš byť dobrý. Keď sa spravíš ako kokot, tak budeš proste 24 hodín na celé. Ale keď sa spravíš dobre, tak ti dajú takú možnosť, že môžeš ísť jednu hodinu si napríklad zabehať alebo zahrať si futbal alebo tak. A majú tam také činky tam mali a tak pičovený vonku. Tak pršalo, ako kokot, ale sa tam cvičili tam. No, to môžeš, ale nie, vždy. Čo sa stane, keď ten väzeň je kúzelník a vie ti je peniaze schovať? Alex, menej seriálov a filmov musíš kúkať. Neviem, fakt, keď je niekto kúzelník, ja neviem, nestretol som sa s kúzelníkom, tak neviem ti povedať. Čo ti jebe? Hm.
Týmy, ďakujem ešte raz za dve. Kto kontroluje, či bol dobrý? Ďalší, Bachary. No, tam máš na všetko niekoho, nejakého človeka. To hrozno si za čo kúpia? Za peniaze, ktoré im pošlú no, rodina alebo tak, alebo ktoré si zarobia. Niektorí, ktorí napríklad sedia za alimenty, tak oni môžu chodiť do práce. Vieš, ide s nimi vždycky jeden Bachar a môžu pracovať, neviem, 6 hodín, 8 hodín denne, 6 asi, v nejakej firme, neviem, s drevom a tak, vieš. A on keď má napríklad doma decka, tak 80% sa pošle tým deťom na alimenty, tej žene sa to pošle a tých 20%, čo mu ostane, tak to mám do bufetu. Ale on zarába tak 16 centov na hodinu, takže vie si predstaviť, koľko zarobí. Ale za mesiac, dajme tomu, že zarobí ty koľko, ja neviem, 100 eur, tak 80 eur sa pošle tej máme, aby mala akože alimenty a 20 eur sa mu nechá. A za to si môže celý mesiac kupovať, no celý mesiac asi nie, za to si môže pár dní kupovať niečo. A to nemá každý deň, že do bufetu, že ti jebe do bufetu, môže ísť raz za týždeň. To nie, čo vy si myslíte, že oni tam chodia normálne za odmenu? Však tam ide štrpeť, ty kokot. Tam proste ide štrpeť, jak vyjebanec. Úplný, tam ide štrpeť. Úplne. Tam nejdeš za odmenu. Co si nemyslíš, že zabiješ troch ľudí a ideš, ty kokot, že teraz paráda, si super, daj mi ti nový klobúk zlatý a tu budeš za odmenu sedieť. Že bufet ti každý deň, normálne 16 razy, kurvičku si zavolaj pekne, donesieme ti švédske stoly. Suši chceš, aké chceš suši, takéto chceš, jasné, dobre, objednáme. To kde? Ty si im niečo kupoval. Pane Bože, bratku, ja som tam nebol na to, aby som kupoval niekomu. Vieš čo, stop, stačí. Stačí, lebo mne normálne mozog zamrzá. Mám ho maličky a ešte mne zamrzá, to nie. Bratu, nehnevaj sa, už sa rozhodnú, nedeme baviť. Radek, ďakujem za členstvo, cením tú podporu. Ja som pičo robil, ale toto vďak. No. Jasne, že ja som kupoval. Vieš čo, na Mustang som jednomu kúpil. Vozil sa tam doteraz. Tam robí hodiny na Mustangu. Na strede. V strede basy. Jup. A riaditeľ mu takto tlieska. On mu tlieskal a chytil ma z duchovku a takto strieľal. Mal takú dobrú duchovku, čo nemusel prebíjať, nemusel to lámať. Ale... No, dúfam, že som ti to jasne vysvetlil, brašo. Dúfam, že ste to pochopili, lebo toto je príčerné. Ty koľko, kladci, mňa z vás jebne. Matino, môj cicina, ty tu máš nejaké... Ja to asi jebne, ty kokot, no. Áno, riaditeľ tam tlieska. No, ešte tam driftu, ešte! Tam tlieska. Bože. Chlapci, to dúfam, že som vám to vysvetlil úplne zručne, jasne, parádne. No.